Rusi zbombardovali tento ropovod. My tu hovoríme o tom, že tu máme nejaký núdzový stav, ale kto ho spôsobil? Rusko, ktoré vedie vojnu, a Rusko, ktoré zbombardovalo ropovod. To nespôsobila Ukrajina. Oni zbombardovali ropovod. Hovoria, že máme od spravodajských služieb informácie, že tento ropovod už je opravený. Ktorých ruských spravodajských služieb? Tých služieb, ktoré informovali o tom... V tomto štúdiu sedel Robert Kaliňák túto nedeľu, teda včera, a vyjadroval sa na túto tému. Hovorí, že on študoval nejaké satelitné záznamy a zábery, kde z nich bolo evidentné, že nebola zasiahnutá tá časť, ktorá zodpovedá za prepravu ropy. Keď som sa opýtal, že či to je teda tá spravodajská informácia, ktorú operoval aj premiér Robert Fico, tak povedal, že áno, to má byť tá spravodajská informácia. Vy, Kaliňákovi, veríte? Vy veríte tejto vláde? Prosím vás. Robert Fico, Robert Tak Kaliňák. je to naša legitívne zvolená vláda. Bohužiaľ, hovorím bohužiaľ pre Boha. Viete, ako poznajú, že klamu? Hýbu perami. Toto je bohužiaľ to, čo my tu dnes zažívame. Jednoducho, Robert Kaliňák sa pozrie na Google Maps, či náhodou tam je všetko v poriadku a povie, že dobre, už je to opravené. Toto je hlúposť pre Boha. Máte informácie teda, že funguje? Keď teda ja nemám informácie.